Narodili sme sa so schopnosťou spať, ale ako ľudia si túto vrodenú schopnosť vieme ešte viac vylepšiť rôznymi vecami, ktoré sa vieme naučiť. Kvôli umelému osvetleniu sa nám netvorí dosť melatonínu, vieme to riešiť tým, že si buď znížime filtre na obrazovkách, alebo si nasadíme takýto filter, ktorý blokuje modré svetlo a používajte ho len vtedy, keď nešoférujete auto, čiže keď ste chodci v MHDčke alebo doma, keď musíte pracovať za počítačom alebo keď si čítate. Čítanie ako také upokojuje, máme dobrý pocit, že sme niečo urobili, zároveň nás to relaxuje. Môžeme používať rôzne filtre a čistiť si tieto filtre a môžeme k tomu pridať aj rôzne bylinky, ktoré boli vedecky dokázané, že fungujú. Napríklad adaptogénne byliny, ktoré podporujú náš nervový systém a imunitu. Niektoré z nich podporujú aj spánok. Taká najsilnejšia z nich je ashwagandha alebo indický ženšen. A takisto môžete použiť napríklad štuple do uší alebo masku na oči, ak nemáte dosť tmy okolo seba. Základ je poznať samého seba, čo sa ľahko hovorí, ale ťažko robí. Takže poznajte sa a dobre spite.